Liška Bystrouška vznikla po Káti Kabanovej, čo bola opera, ktorá, ktorá bola komponovaná na veľký svetový námet, teda Ostrovského búrku. V Liške Bystrouške sa Janaček ako keby vrátil domov. Vrátil sa prostredníctvom predlohy, ktorú zhudobnil, prostredníctvom toho romániku, novinového romániku Rudolfa Tesnohlídka, ktorý vychádzal na pokračovanie. A tento návrat domov uchopil aj tematicky, aj hudobne a podarilo sa mu asi v najväčšej miere využiť ten svoj legendárny princíp nápjevkov mluvy, teda takých krátkych záznamov, melodických sekvencií ľudskej reči a navyše v Liške bistrožke použil nielen tie princípy ľudskej reči, ale aj princípy zvukov zvierat a zvukov prírody. Hudba Leša Janáčka je nesmierne emotívna, je prekvapivá, veľmi originálna a ja milujem takú jej lakonickosť, milujem jej stručnosť, schopnosť vytvárania lyriky a takisto schopnosť vytvárania silného gesta. Tá inscenácia bude drsná, bude Melancholická, bude jemná, bude aj vtipná, múdra a myslím, že aj vizuálne krásna. Prvé slovo, ktoré mi napadá, je pravdivá.